Trošku vysvetlím výšky, hej, že ja si hodím do stredu laser, mám takýto odhilty, bombastický, čo má všetky vlastne línie v 360 stupňoch a je to tak, že ja som si naznačil, kde by som chcel mať na jednom tomto stĺpe nulu. Tá je, kde, počkaj, kde som si ju naznačil. Tá je tu. Neviem, či to je vidno, ale asi hej, toto je 0. Tuto. Keď mám tú výšku na prvom stĺpe vyhodenú, na tom prvom roxore vyhodenú, že tu chcem mať ako keby vrch podlahy, samozrejme musíš odrátať obrubník. Od tohto potrebuješ mať minimálne 20 cm na obrubník. Ideálne ešte nejakých 5 cm, aby ti vyšiel betón aj pod obrubník, čiže ja som zdal, že ja som si to naznačil na... Počkaj, aby som ti povedal presne. Naznačil som si to na... Približne tých 25 som si dala ja. Hej. Mám tu 25 od tohto. Tým pádom mám vyhodenú výšku na prvom. Už si ju vlastne len prenášam na všetky ostatné. Ale začínam s tým, že vyhodím si najprv tento jeden roxor. Takým systémom, že dám si tam nulu, dám si tú nulu, kde má byť nula, a tam, kde mi láser ukazuje, počkaj, tu ukážem, dám si tú nulu a tuto láser mi ukazuje, že neviem, či to je vidno, 31,5 približne, 31,5, tým, že mám túto na nule, tam, kde chcem mať tú výšku. Tým pádom prídem k ďalšiemu, tomuto roxoru, dám si tu, že 31, či to dobre bude vidno, lebo tu je dokola svetla, ale dám tak to tieňu, dobre, už to mám. Dám si tu 31,5, približne tu, a tu dole, kde mám 0, tam si spravím čiarku. Tým pádom mám tento a tento, mám už v jednej línii vyhodenú výšku. Ale to je len prvá časť, lebo ty potrebuješ mať vyhodenú výšku na všetkých štyroch. A ešte to treba mať zvinklované, to znamená, že musíš mať 90 stupňový uhol v každom. To je trošku zložitejšie, ale tiež sa to pokúsim trošku ukázať. Jaj, vinkel. Takto vyzerá môj prípravok. Takzvaný vinkel. A idem to skúsiť pomocou tohoto urobiť. Uvidíme, ako to pôjde. Nedá sa to úplne napresno. Ešte. Ale už nie veľa. Niekde tu. Dajme tomu. Dobre, čiže vinkel by bol. Ideme si ešte výšku. 31,5. 31,5.
No. Vyzerá to fajn. Tu by mali byť 2 metre. Tým pádom si tu môžeme nabiť aj kolíček. Toto mám trošku málo. Dobre. By mohlo byť. A teraz 2 metre. Čiže tu máme 2 metre, výborné. A ešte 2 metre tu. Dobre. Dobre, čiže máme tu 2. No i skúšame, premeriame. Pol centimetríka, takto by mala ísť. Trošku. No dobre, je tam 2 mm, ale to je fajn. Tým pádom ešte vyhodíme výšku. 31,5. No, 2 metre. Dobre. Mám to. No, pokračujem. Mám tu štrky. Mám tu cement. Som si takýto nejakú zmes. Je to taký polosuchý betón, viac suchý. A potrebujem to preto, lebo tie obrubníky
nesmú v tom plávať, nesmú sa ti hýbať, čiže keď ju doklepneš, tak ten obrubník tu musí ostať v tej pozícii, ak ju tam klepneš, nesmie ti ani padať, ani do boku, ani dole. Preto táto konzistencia tohto matroša. Takže polosúci betón a ideme na to. OK, mám prvý položený, ukážem ti ako. Ty máš tú šnúru aj kvôli výške. Pekne nejaký milimetrik popri, nikde nedotýka. Ideálne je tam mať milimetrik 2 aj kvôli tomuto. Čo si krásne lízať. Aj vrch. Aj tak. Dobre, tu som nehal presah 5 cm kvôli tomu, že sem pôjde na ďalší kus, tiež široký o 5 cm, aby som mal vnútro stále 2 metre. Potom ty iba obsypeš, trošku spravíš takú striežku a ideš ďalej. Pripravujem si to, keďže obrubník je 20-ka, pripravujem si lôžku na nejakých 17 od šnúry, aby som mal na doklepnutie a potom môžem doklepkať. Trošku to premerať takto, netreba to úplne, že nejak brutálne rovno, ale je to fajn. Že ten metal sedí. Takže pokračujem ďalej. Fagovnáci! Škomári ste to tu. Takto.
mám to hotové. Teda, hotové. Mám to takto. Mám to položené, komplet obrubníky. Sedí mi to úplne perfektne. Mám to akože malú chybu. Moja chyba, lebo som to zle vyrátal. A nerobím takéto veci často. A už vôbec nie takýto, že 2x2 metre, neviem, či som kedy robil. Asi ani nie. Ale pomýlil som sa trošku vo výpočte, ale to vôbec nevadí, lebo chcel som to bez dorezu urobiť, ale bude tam dorez, nevadí. Moja chyba, lebo som si nedrátal hrúbku obrubníku 5 cm, tým pádom nevyjde presná kocka 2x2, lebo obrubník má 2 metre a musí byť aj presah nejaký na rohu, ako napríklad tu. S tým som nerátal, nevadí. Každopádne mám to položené. Úplne krásne mi to sedí všade vo vinkloch. Ukážem. Neviem, či to bude úplne vidno, ale že tu mám vinkel, takto a tu mám tiež krásne a takto sedí každý roh. Čak keď ti sedí jeden, tak by ti mali sedieť všetky, keďže si použil rovnaké dĺžky. Je tam nejaký milimetrík, ale to je že zanedbateľné. Takže mám to hotové, idem tam naházať štrk, čo mám vo vlečke. Je tam 1,1 tony, to bude asi málo, ale nevadí, aspoň vyhážem z vlečky veci, takže pokračujem.
OK, takže máme to v takomto štádiu. Mám tu už položené obrubníky, mám tu už na hrubo aj štrk 4/8. Tu som mal chybu spravenú, lebo som dal veľkú vrstvu 4/8, čiže to som vybral naspäť von, prehádzal sem a na spodoch sem dám normálne ešte raz tú 0,63 a až potom nejakú vrstvu nejakých 7-8 cm 4/8 pod dlažbu, viac nie, lebo vraj to bude sadať. Tu mi chýba ešte kúsok obrubníka, tu mám ešte ten polosuchý betón, to idem teraz domiešať a teraz to idem doložiť. Ešte mi chýbal jeden kus obrubníku, už som si ho bol kúpiť. A dneska idem stiahnuť tento štrk už do roviny podľa laty, tu si ukážeme ako si pripravím taký prípravok, aby som to mal v rovine. A idem začať klásť aj dlažby. Teda ideálne bolo dneska to položiť celé, uvidím, ako to pôjde. Mám aj rezačku na to vodnú, to je mohlo byť fajn, bezprašné a rýchle, presné. Tak uvidím, ako to pôjde. Včera mi taký pánko poradil, že čo som mal ten už nasypaný tú 4/8 v tomto, v dosť hrubej vrstve, nejakých 20 čísel aj viac. Takže radšej to mám vybrať von, dá tam podložie z toho hrubého 0,63, nejakých 15 čísel, 20 možno, a tú 4/8 dávať maximálne, takže 6 až 8 cm pod dlažbu. Takže idem to momentálne, som to už vybral, idem to znova opraviť a spravím to, ako to vravel on. Nie, som to hovoril. Lebo už nemám som, aha.
Miriamko, hotovo! Môžeme robiť druhú časť a potom ideme na dlažbu. Ty kakos.